s čím prakticky ja tak vo svojom vnútri bojujem, a je, že som začal vlastne s Instagramom ešte v auguste 2021 a začal som byť reálne aktívny, keď som sa na to pozeral až niekedy v januári 2022. Takže po 2 rokoch, lebo teraz keď natáčame ten podcast, tak je 11.1.2024, že po 2 rokoch mám cca 1700 followerov plus minus, čo na mňa pôsobí tak trochu demotivujúco, rovnako ako na toho klienta, ktorý fakt do toho vkladal extrémne veľa efortu, teda nejakého výkonu za ten pol rok a neposúval sa, tak ja mám naozaj pocit, že ako keby som stagnoval na mieste. A samozrejme nestagnujem, lebo nemám 0 followerov, mám 1700, ale stále to nie je ako keby dostatok v mojom ponímaní, v mojom chápaní, ale chápem to už lepšie aj vďaka tebe, Tomax, že keď sme sa o tom rozprávali, aj počas coachingu a podobne. Takže že ten mindset som mal ako keby extrémne fokusovaný na počet followerov, čo teda nie je úplne najšťastnejšie. A oveľa lepšie nastavený mindset je, pokiaľ si viacej fokusovaný na kvalitu tých followerov. Čiže pokiaľ ja som v minulosti robil veľmi veľa tie srandovné videá, však vďaka tomu som samozrejme získal nejakých followerov a mám ich tam možno doteraz. Nejakí už odišli, pretože už tých videí robím oveľa menej, alebo tých srandičiek, takže keď sa má taký človek, ktorý začal sledovať ten môj profil, zrazu edukovať, pretože som prešiel na trošku inú Mhm. stranu a ten cieľ mám trošku iný a zrazu mu tam začne mudrovať, to sú tie moje mudrovačky, tak samozrejme toho klienta to nemusí úplne baviť, alebo toho followera, tak samozrejme mi dá unfollow. Ale otázka, že či chcem robiť srandičky, akože moja časť mojej osobnosti stále je taká, že áno, chcem, pretože časť mojej osobnosti je stále také malé decko, že sa chce baviť, ale druhá časť mojej osobnosti chce niečo budovať a to niečo to je vlastne bio a biofit. A v tom mi pomôžu prakticky kvalitní ľudia, s ktorými môžem komunikovať na nejakej úrovni alebo priťahovať si k sebe takých ľudí podobných ako som ja. Čiže nerobiť si len srandu z niečoho alebo z niekoho, ale aj edukovať tých ľudí, pretože veľmi rád sa vzdelávam a tak ďalej. Ale k čomu sa chcem dostať je, že tiež bojujem s tým, že som vkladal alebo vkladám do toho stále veľa úsilia, čo sa týka podcastov, čo sa týka takýchto webinárov alebo čo sa týka ostatných vecí. Však Tomino, ty to robíš tiež. Mhm. A že ten prínos z toho, že nezarábame z toho, v tom ponímaní teraz, že ľudia nám posielajú na nejaké pravidelné báze nejaký bakšiš, že super to robíte, tu máte že 5 eur odo mňa mesačne. Mohli by, kľudne, Hej, posielajte. ale minimálne, keď sa vám ľúbi, čo robíme, tak nás viete samozrejme zdieľať. Máte to tiež zadarmo a pokiaľ sa vám to ľúbi, aj ten obsah, tak nás viete samozrejme nejakým spôsobom takto podporiť, že môžete zdieľať. To je taká trošku pretlačená reklama. Taká mierne aj vyžená, ale však aj toto má zadarmo, takže čo. Hej. No, ale ešte jednu vec som chcel povedať a teraz mi vypadla z hlavy, takže kľudne do toho vojdi, Tomino, a opýtaj sa, keď chceš. Chcel si asi povedať to, že aby sa chytil na to aj posluchač náš, alebo ten, čo nás pozerá, možno keď to bude niekde na YouTube, že Bajo taktiež nemôže očakávať nejaký výsledok len tak hneď, aj keď by to možno chcel, aj keď si myslí, že do toho dáva proste veľa energie a snahy a veľa práce a dáva proste kvalitné veci von. To stále neznamená, že proste má ten jakýby úspech nejaký, už ako ho ponímame hociako, zaručený. Hej? Že to je to isté, jak proste ty, OK, tak chodíš cvičiť, teda stravuješ sa lepšie a teraz ty očakávaš že hneď, že budeš mať výsledok. No nie, však možno to bude trvať dlhšie, ale to je úplne OK, to je úplne normálne. Ja tiež nadviažem, keď si
takúto keby svoju biznisovú stránku alebo čo nejakým príkladom akože chcel porovnať, tak ja môžem tiež, že začala mi tento týždeň rýchlovka a ja som mal obmedzený počet ľudí a viacej som nezobral. Hej? A teraz ja som otvoril predaj rýchlovky v jeden čas a ja som to mal reálne za pár minút vypredané proste. Potom sme pridali pár miest a zasa sa to vypredalo. A teraz niekto by sa pozrel na to, že no Ježiš, tak on to vypredal za, ja neviem, 10 minút, hej? A ja by som na to povedal, že kámo, ale ja som 7-8 rokov snahy do toho dal, aby som to mohol za tých pár minút vypredať. Hej, že to není o tom, že teraz ja neviem čo, sa tu idem ego boosting, hej, alebo čo, ale že koľko práce stojí za tým, aby si dostal nejaký výsledok, je možno oveľa viac, ako očakávaš. Že tá realita, keď príde, keď sa stretne s tými očakávaniami tvojimi, tak to vie byť nepekné niekedy. Hej? Že proste musíš sa pretlačiť cez to a robiť ešte viac a ešte dlhšie. A je to OK. Ale tie výsledky prídu len vtedy, keď proste budeš pracovať a budeš pracovať dlho. A nikde nie je napísané, že to bude trvať toľko alebo toľko, ale proste ak budeš konzistentný, tak je možné, že sa ten úspech dostaví, ale keď nebudeš konzistentný, tak je zaručené, že sa nedostaví. Tak nejak mám aj ďalší post pripravený, tak niečo. S tými Ale pointa myslím, že tam je jasná.